typ na upokojenie plačúceho bábetka a na uspatie bábetka. Kontakt koža na kožu a dojčenie bábetko upokojujú. Dojčenie neslúži len na krmenie, ale aj keď je bábetko nespokojné, plače alebo potrebuje zaspať. Neváhajte bábetko dojčiť bez ohľadu na to, kedy sa naposledy dojčilo. Jednou z funkcií dojčenia je aj uspávanie na prsníku. Na upokojenie bábetka môžete použiť aj pohyb. Pomáha hojdanie bábetka miernym podrepom v kolenách hore-dolu. Tento pohyb sa dá dosiahnuť aj vtedy, ak sa s bábetkom v náručí posadíme na fidloptu. Takýto pohyb môže pomôcť aj bábetku, ktoré sa neprisáva alebo ktoré je pri dojčení nespokojné. Laktačná poradkyňa Mamily vám poradí, ako môžete bábetko upokojovať a uspávať.